Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému jazyku na stránke Robomisia. Čaká nás dôležitá úloha už v tretej časti, opakuj n-krát. Meno levelu je Rebrík. Tak, máme tu určité obmedzenia, môžeme použiť 4 pistoly, čo úplne stačí, pretože tu máme práve 4 meteoroidy a čo je dôležité, tu máme ďalšiu časť, môžeme použiť iba 3 príkazy. Pretože keby to takto nebolo, tak by sme používali z lenivosti ten klasický spôsob posunúť, vystreliť. No a teraz toto obmedzenie nás nutí byť kreatívny a nutí nás, aby sme sa naozaj naučili to opakovanie. Tak predstavme si, ako by sme to robili bez toho opakovania. By sme vystrelili, vystrelom sa posunieme vždy aj o jedno miesto dopredu. Tak mohli by sme urobiť výstrel, let vpred, čím by som sa dostal na miesto toho asteroidu, nie, na miesto toho meteoroidu, ktorý zostrelím. No a znova by som zopakoval to isté. Výstrel, leť vpred. Takže vidíme, že už to ani ďalej nie je možné. Už nám to nedovolí pridať ďalší blok, ktoré sme vyčerpali tie tri príkazy. Ale vieme, čo by sme robili. Výstrel dopredu, výstrel dopredu, výstrel dopredu celkovo 4 krát. No a takže jasné, ako to bude fungovať. Dáme zopakuj 4 krát. Toto sa bere ako jeden blok. Vidíme to tak, že tu máme jeden z troch. No a urobím presne to, čo som povedal. Vystrelím a posuniem sa dopredu. Celkovo 3 bloky, takže úloha by mala byť splnená. Spustíme program a vidíme aj tým svetielkovaním, ako sa to opakuje, ktorá časť nášho programu sa vykonáva. Bolo to. Perfect. Lúčim sa s vami.